Čaute, čaute. Takže hotovo. V podstate máme hotovo. Vybavené. Ušité. Už len odniesť. A zistiť, že čo ešte treba urobiť. A Eliška sa môže hojdať. Čaute, čaute, Katarína Rybiška, naučím ťa plesť košiky z pedigu v pohodlí tvojho domova. A teším sa, že ste boli so mnou v kurze na túto kolisku. Ešte som vám tam dala link do dnešnej polnoci a potom už vystrelí táto koliska na svoju štandardnú cenu 169 eur za tento kurz. V tejto chvíli je to kurz vo facebookovej skupine a potom to bude kurz aj v členskej sekcii, ale to sa bude dokupovať, to bude ešte navyše. No, takže my sa môžeme začať venovať konečne koniec dobrý, všetko dobré, uzavierkám a všetkým vám, ktoré milujete pliesť košiky z pedigu, začali ste pliesť košiky z pedigu a máte poväčšine trošička tie strachy, keď sa vám blíži ukončovanie košika, ako keď som tu mala dievčatá cez týždeň, teda cez víkend na kurze, na kúzelnom košiku, tak mi hovorili, že už keď sa približujú ku tvoreniu uzavierky, že už majú nervy, lebo nevedia, čo si s tým počnú. Cez to všetko, aj keď majú tie kurzy a hovorím, Eka, počúvaj, však si ten kurz otvor, zastav, spomal. A ja viem, no, ja to robím naslepo a potom sa tam aj tak musím dostať, aj tak tam to otvorím, ale potom mi to ide. Takže o tom toto je. Ja vám potom, keď skončím toto živé video, ja vám tam dám link na kurz Koniec dobrý, všetko dobré, pretože 14, 15, 16 septembra si tam urobíme 3 uzavierky, to je taký mini tréning a ja už som Elenke povedala, už má nachystaný na stole balíček, ako bude vyzerať k tomuto kurzu. Takže ja si už len pripravím tiež tieto dienka a môžeme si spolu v skupine Koniec dobrý, všetko dobré upliesť prvé 3 košičky. Budú to všetko košičky, bude to oválne dno, väčšie oválne dno, menšie a kruhové dno. A k tomu si potom spoločne urobíme uzavierku. Takže kto chce, ako chce, v mojom profile máte aj nižšie videá, Koniec dobrý, všetko dobre, klikni si, prihlás sa k nám do kurzu a ja sa na vás potom teším v tomto kurze, vďaka ktorému si dokážete upliesť nádherné uzavierky na akýkoľvek svoj košik. Katarína Rybiška, naučím ťa pliesť košiky z pedigu v pohodlí tvojho domova a nielen košiky z pedigu v pohodlí tvojho domova, ale aj uzavierky, aj ucho na košík, aj presné vrchnáky, aj kolísky, aj autíčka. Takéto, počkaj, to ti ukážem. A už mi babi hovoria, urob veľké, urob také väčšie. Takže aj takéto autíčko si môžeme urobiť. Rozmýšľam už aj nad touto kolískou, že by som ju urobila, takú, jak boli tie kočiariky, že taká trištvrťová, lebo toto je pre skutočné dieťa. Ale keď vám urobím kolisku takú ozaj, že pre dieťa, že sa s tým môže hrať a pre babiku. Ďakujem, Janičko. Anička Ružička, čau. Danielka Trčková, čau. Janka Šlechtová, Anička Mečiarová, čaute. Katrin, haj. Katrin Schneider. Takže ja potom môžem urobiť všetky tieto veci, všetky tieto kurzy. A nejak si to usporiadam, lebo aby to išlo tak kontinuálne. Takže teraz sa začnem naspäť venovať vám, ktorí sa chcete zdokonaliť alebo ešte priučiť lepším uzavierkam na vaše košiky. Takže koniec dobrý, všetko dobré a tam si to potom ukážeme. Dobre, to čo počujete, to chlípanie, to náš Maximilian prišiel do kuchyne a lúcha vodu. Ježiš, jak slobka moje zlaté. Katarinka Kočendová, čau. Elenka, teším sa na tvorenie. Ahoj, Elenka. Janka Mačová, čau. No, Martuška Ježiková, ahoj, Martuška, čau. Ďakujem, Martuška. No, si sa nepridala na kurzy, kukaj. Si neprišla. Dobre.
Dobre, decka, majte sa krásne, do pletenia, idem si odpočinúť, lebo fakt som od rána, v podstate od rána robím na tej koliske už tretí deň a vy, ktorí ste ešte stihli kurz za predpredajku alebo za výhodnú ponuku, ešte máte možnosť za klasickú ponuku a už potom ísť do štandardu.